To je Maroš Kúlo alias Calder. No čo? Kde si štupelko? Budem ťa volať štupelko. Kokot. Tak kto natáča teraz? Docent či Calder? Kde si pič? Čo? Zapni Kde si piči? čace do Žiliny. Čakám ťa tu, dívaj sa. Daj hlas. Čo nie počuť? Dívaj sa, tuto te čakám. Boxerňa Žilina, ty kokot. Kde si v kurve? Čo? Kde si v piči? Po nevydarenom stretnutí sa Caldera so Štuplom, čo pri nevydarenom stretnutí Caldera so Štuplom prichádza ďalšie. Janka Krála 2596 a prehráme si spolu celý Spotify. Však on mal označiť Janka Krála, čus dovtedy nepíš ani. Janka Krála. Jeden aj druhý sú zajebaní. Janka Krála. Vidíme kde teraz, ak to mi príde do údav. Laket na nos. Janka Krála. Aj do piči. Tak teda druhý pokus. Nedáš 100 klikov ani kokot, ja trénujem od 14 dal som 93 a to pijeme. 100 klikov som dal týždeň dozadu za 2 minúty, ty postih naraz. Mamke hovor, zatím idem sa baviť. Opatrne. Calder, prosím ťa s rešpektom oj mojej mame, lebo prídem ťa vážne vyfackať. Janka Krála. Zajebe tam Janka Krála, tam zajebe, že? Že kurva, čo urobíš? Z bytu a dám mu pár facákov a pohoda. Budeš v stredu doma? Si píše, nebude. Príde mať s kamarátmi. Budem doma, čakám. Do piči. Dobre, koho to zaujíma, dojdi v stredu, ale pakuj sa do piče, ak neprídeš, tak si ťa nájdem. A ty si môj účet, docent, daj čas tú stredu, aby som sa nezajebával, lebo ja v lete nie som doma, je slnko pekné a tak, daj čas. Však mi napíš, že budeš vonku a prídem. To je medzi 3. a 6. Aj, do piči. To je v piči toto. Žiadne vonku, pekne mi zazvoň. Ako si písal, ale povedz, kedy mám byť doma. Ty sa začneš vyhovárať, chcel si mi zvoniť zrazu vonku. Tak nevidíš bytovky? Ja nevidím, ty. Vieš, aký mi mám dostať cez piču, tak vidím. A z čoho to kurva vzniklo toto? Aj bože môj. Fuj, ty kokot. Ja nevidím, ty jebli. Ja nevidím. Ja nevidím, hej. Kamoško, takto šalko vidím. Aj, do piči. Pozri sa. To natočil, ak vyšiel z bytovky, hej? Prídem, ty kokot. Aj, do piči. Priepan kokot, ja nevidím. Tu ťa čakám, ty priebaný. To si musíme pozrieť toto ešte raz. Dívaj sa. Ja nevidím, hej. Ale kúkaj. No počkaj, čak, ako pozriem sa. Čak, ako, dobre. Ako pozriem sa. Ja sa na to pozriem. Ahoj Tempo, čau. Kokot, ja nevidím.
Poďme hrať, vydrž, musím to pozerať. Ja nevidím. Ty vyjebaný kokot. A to prečo tam je sneh? Prídi sem, ty čuracký vyjebanec kurvisinský. Vyjebaný kokot, čo sa bojí prísť. By som ti takú piču rozbil, že by si nevidel. Dobre, tak povedz, kedy budeš doma. O 12:00 ber alebo neber, alebo si Bojko o 12:00 budem doma. Ak sa nebojíš, dojdeš, a ak sa zeserieš, nie. Kalder, nepíš tu pičoviny, ako pubertiak. Prídem ti do bytu a môžeš mi ukázať, čo si mi hovoril na mamku. Nezaujíma ma tieto kokotiny. Bol si hrina, keď si bol najebaný, tak budeš aj o 6:00 po obede v stredu. Budem ťa čakať po domom, dokedy neprídeš. Kamaráte, vieš čo, jebem na teba. Ty mi nebudeš diktovať čas. Mohol si prísť už pol roka a nedošiel si, pakuj sa do piče. Už je dosratý. Čo ti jebe, dvaja Hitlery sa proste hádajú medzi sebou. A verím, že nebudem sám. Čo bude mať náladu ti odjebať hlavu? Nepíš mi pičoviny. Streda 12:00, ak neprídeš, prídem ja. Ty kokot. Povedal som 12:00. Čo sa vyhováraš? Však my ideme z Bratislavy, prečo nestíhame o 12:00? Choďte inej piče. Mňa to nezaujíma. Kokot. Pijú a bijú sa nič iné. Zavolám si a ja teda, keď si sračka prísam. Zavolaj, idem to vybavovať. Lebo je poďok. Tak aby sa dopredu. Ty kokot. Dvoch som vybavil zatiaľ. Čo robot? Počkaj, ty kokot. Fuj, bože môj. Dvoch som vybavil zatiaľ, čo rúbu drevo v hore a zajebali by aj mňa. Takže sa máš na čo tešiť, sa sú hlupáci, oni len drevo kátajú. Ale na piču by som nikto sa dostane ešte, že si ich poznám. Ty voláš partiu, dobre, zesral si sa prísam, obvolám aj ja. Mám pred nimi rešpekt a to som trénoval od 14. To sú takí hromotorci, legíka ležali by, ale kápeš. 2 metre, 100 kilo. Ešte do mňa pôjdu sa byť, ak nepríde moje dohoda. Ak nedojdeš, budú mať nervy a ja budem mať čo robiť. Front kick, low kick, side kick a pohoda, ale to len v prípade, že nedojdeš, budem musieť ich rozbiť. Ty piči, aj keď ich poznám, hlupáci z malými. To by... Hlupáci s malým IQ by to na mňa obrátili, lebo som ich zavolal a nedojdeš, tak budú mať nervy a budeš sa musieť byť s nimi, ty kurva. Čo ty kokot? Áno, píšeš o 8 ráno. Aj, bože môj. Koľko je dneska hodinové DBD? Neviem, no. To je v piči, no. To má ešte len 3 minúty, ty kokot. 10. Vidíš tie dve jazvy? To som si dávno 2 cigarety zahasil o ruku, ja nepoznám bolesť. Nakoniec sa docentovi o 12:00 nedalo, presunul na 20:00. Kde budeš o 8:00? Budeš u frajerky v Žiline? Neboj sa, povedz, kde sa o 8:00 sme tam, nebudeme sa byť po svetle. O 8:00 večer idem jebať. Prepáčal si šancu. Už som v Žiline. Ty kokot. Lichtárová ulica Žilina. Oni si tam zdieľajú adresu, ty kokot. Bože môj. Dobre, už ma nezaujímaš, dávam si ťa na bloku. So chcankami nebudem písať, čo sa boja pobiť. No chladičku, vidíš, čo to... Čo mu to idete? Vyjebať pandy?
Toto je... Aj, bože môj, fuj, ty kokot. Docent vyžerajúci kalderovú chladničku. Stále čakám kokot v Žiline na docenta a nič. To už je 9 hodín 56 minút. Aj, kde je piči ten docent, staršia fotka, ale stále sa teším na ňu. A few moments later. Aj, ešte si ťa máme za trúbku, docent, ukáž. Pero joke. To zdieľa navigáciu. Už je na ceste do piči. No poď, čakám, už mám nervy z vás. Zápas to ročne prichádza. Calder nebol aj policajtov, keď nás uvidíš. Počkaj, to sú 3 hodiny ráno. Ty pochopíš, keď ti toto na zuby dojde boxer, som našiel, musím improvizovať. To čo, sa nemal zámok? Ty kokot. To je v piči, toto je. Dojdi ty čas, oko padne, ale nie je moje. Ja si počkám pred dverami. Na zuby zámok, kokot, to bude podívaná. Aj bože. Realita však bola iná. Kula. To už prišiel k nemu? Zvoní mu? To koľky tam došli? Poď dole? Čakám tu. 4 hodiny ráno, čo ti jebe? Kľudne, teraz si zasvietil ten pojebaný balkón a zrásol si ho ty pičo vyjebaný. Tak zidi dole ty kokos, lebo tu volám všetkým susedom a poviem, že si feťak pojebaný. Takže vypadni. Prišiel o 4 ráno k nemu domov. Jebe, ty čo? Ty kokot. Chlapci, Ver, že aj keby mám dostať cez piču, tak vyjdem, no. Samuel Gumičus, ty kokot. dobehnem zás a ohe. Tak je poďte benzín a budem sem chodiť. A vidíte, že kokot jebaný, už ideme do piče. Však normálne ten kokot tam nás hasol a hral sa, že neexistuje. Aj, bože môj. Boty. Začni trúbiť. Cool, chlapci, asi nechce ísť. No, nechce sa mu. No nič. To čo to má? On o 4 ráno šiel s obsom do piči za Calderom. Tebe jebe. Maroš Kulo alias Calder sa oficiálne zosral. Jeblo ma toto je. Som našiel kula do piče. Trošku ďalej, ale asi ho mám kokota. Chceš sa muka. Kula už má nakúpený do piče, jasné, že už potom neodpisuje. To je on? Myslíte Calder? No, To je čo je? Calder zatiaľ Discord, stredko 02. Frajerka ma nechcela pustiť, inak by ste mali po piči, by som vás vybehol so sekerou. Keby som sám. Počívate ban? Po tomto sa z Discordu odpojil. Prečo? Very bozo. Kvôli mne. No a o necelé 3 hodiny sa pripojil naspäť. Počkaj chvíľku. Kamaráde, toto je jeba. Calder písal, že videl psa, tak nešiel. A pak už čo sa ho bál do piči. Aj bože. Toto je v piči. Toto sú veci, pre ktoré by som že zomrel.
Fuj, do piče. No počkaj, dopozrieme to. Preto tu chodím behať. Vidíte ten zadok? Chlapci, preto tu chodím behať. Čo tiebe? Dokonca aj teraz vonku vysráť. Ešte ste trúbili ako 15-roční kokoti. Chalani, toto nezabudnem, niekedy sa vám to zráta. Čo by robila Bedona, keď šli na mňa dvaja? Možno by som to riskol, ale na čo? Treba byť rozumný. O rozumnosti asi moc neviete. Teď sem prišiel niekto do obrazu, no proste sa dvaja chalani... No, proste ide tam o to, že docent a Calder sa proste posekali a docent ho prišiel Calder a pozrieť a Calder nevyšiel. No. Calder, aj keď behá, tak je najebaný, to je halus. Mám vyššiu inteligenciu ako vy všetci dokopy. Čo to je? Počkaj. Ešte raz to zopakujem, ani zazvonia, keď Frajda spí, čaká ich boží hnev. Kamaráde, mal som zámok na palci, keby není so mnou frajerka, tak konečne by ste dozvonili, ona ma nechcela pustiť. Ty kokot, prečo ští ten retard? Jo, pilný kokot. A čo? Ale sa tu vyštím a pohoda. A idem za tebou. Kurvy zasrané. Keby som mohol, tak vás postrieľam. Len by som išiel, normálne s kalachom po ulici, tak by vás kosili jak plejo. Bum, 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 bum. Žiadna odveta nebude, kým nedojdeš sám, taká cigánska ferovka, to je o piči. A kde sú tí dvaja chalani, čo rúblu drevo? Či tí nedošli? O 4 ráno asi spali do piči. Well. Sme Staršie video. Šiel udať Synerka za to, že si dal jeho adresu do BIA na Discorde. u zelených. Takže drž sa, Synerko. Čo mi ty kokot pojebaný Však bežne sa pohádame s bankomatom. chápeš? On by mal byť vloger, kámo. Čo mi môžeš, ty kokot, jeblý, skurvený. Čo mi kokot môžeš? Nič, iba sa čumieť a pozerať. Vieš čo? Nie asi, ale určite. Nie asi, ale určite. Chápeš? Nie asi, ale určite. Nie asi, ale určite. Douč sa to a potom prezven, hej? Potom ma prezven, keď sa to doučíš. Lebo to sú základné školské chyby, ktoré nelze tolerovať. No čo vy, kurvičky, keď dojdete zas, aspoň už nemáte argument, že bývam s tatkom a mamkou, lebo na to zvonenie by očividne reagovali. Raz som zožral komára zaživa, lebo ma vytáčal, ako mi bzučí okolo ucha a chápeš pointu. Chytil som ho za krydla a zožral. Stále ležíte doma? Kokot. Na Treba behať. Treba behať. To je Calder či docent? Domov travenia. Rád vidím, že som ti urobil traumu a začal si trošku športovať. Len tak ďalej, Calder. I couldn't care less. Milujem takýto krásny víkend na Discorde.
vyťahovať storočné veci. Jebe, nie? Chlapci, pozrite. Najebaný našiel na parkovisku. Kurva lieta. Čo ti jebe? Že najebaný našiel na parkovisku. Je kokot. Ešte som chcel povedať, že som jebal som čertu mamku do riti. Normálne som mu jebal do riti a neger.